Láska má mnoho podôb. Môže byť romantická, erotická, hravá, obsesívna alebo experimentálna. Láska je láska, když chodí kluci z holkama. Experimentálne hravá a erotická láska je v konečne vydanom komikse Sunstone od Stepana Shadesa. Aby bolo jasné, tento komiks nie je iba o erotike, ale hlavne o ľuďoch, ktorí chcú byť milovaní, no majú problém vďaka svojmu neobvyklému koníčku. Tak ako Lisa a Ellie, dvojica, z ktorých jedna túži byť ovládaná a druhá chce ovládať. Ja osobne som veľký fanúšik Shadesovej tvorby a jeho kresba je nielen krásna, ale aj veľmi expresívna. Výborne sa mu darí zachytiť emócie a jeho postavy sú nielen sexy, ale pôsobia aj prirodzene. Ak si chcete prečítať iný ako superhrdinský komiks, tento príbeh vám absolútne odporúčam. Plus je to výborný darček pre ľudí, ktorí považujú komiks stále za detskú záležitosť. Tvorbu Petra Kopla som nikdy nejako veľmi nemusel. Asi to bude tým, že som ju hlavne videl v komiksovej sérii Dechberovci zázrak. Našťastie mu ide lepšie to, čo ho naozaj baví, konkrétne stripová séria. V pokračovaní príbehu o psovi menom Brock sme svedkami toho, ako sa mu darí v cirkuse s jeho domácim klaunom. Okrem toho sa Brock stal otcom a rovnaký osud postihol aj jeho pána. A musím povedať, že pokračovanie série z roku 2012 sa absolútne podarilo. Šteky Brocka Špindíry, psíkusy v cirkusi je výbornou náhradou za Liberty Meadows, ktoré sa bohužiaľ u nás nechytilo. Ak sa chcete výborne zabaviť, tak ste na správnom mieste. Ako isto viete, minulý rok sa nejaké purpurové monštrum postaralo o vyhľadenie hrdinov Marvelu. Presne tak, Thanos. Thanos je naštvaný. A naštvaný Thanos nie je dobrá vec pre vesmír ani pre ľudí, ktorí ho naštvú. Ako napríklad jeho bývalý poskok Corvus Glaive. Ten typek z Infinity War. I thought you were a formidable machine, but you're dying like any man. A prekvapivo má Thanos potomka menom Thane, ktorý svojho ocka veľmi nemusí. A tak sa rozhodne, že s pomocou svojich spojencov Thanosa zabije. Thaneovi po boku stoja fešák Star Fox, Vazbič šampión vesmíru a hlavne Thanosova bývalá frajerka Smrť, ktorá je Thaneovou súčasnou frajerkou. Trochu mi to niečo pripomína. I can't forget how wonderful it was. Thank you. It was rather wonderful. Tento komiks je definitívny must-have a absolútne vám ho odporúčam, hlavne ako predkrm pred Avengers Endgame. Za posledných pár rokov sa nám tu krásne premnožili seriálové adaptácie komiksov. A tentoraz nemyslím iba Netflixovské Marvelovky. Riverdale, Deadly Class, Cloak and Dagger, Umbrella Academy, Legion, ako aj Runaways. A ak ste nečítali komiksovú predlohu k seriálu Runaways, tak teraz máte výbornú šancu. Príbeh rozpráva o 6 000 detí, ktorých rodičia sa každoročne stretávajú kvôli charitatívnemu večierku. Ale iba obvykle sú veci také dobré, ako sa zdajú byť. V skutočnosti sú rodičia hlavných postav z Losini, členovia zločineckého zoskupenia nazvaného Pride. Našťastie deti podedili po rodičoch schopnosti a nepáči sa im, že ich rodičia sú z Losini, tak sa s tým rozhodnú niečo urobiť. A okrem schopností majú k dispozícii aj dinosaura. Takže sily sú trochu vyrovnané. Tento komiks vám odporúčam a potom skúste aj seriálovú adaptáciu. Možno sa vám bude páčiť. Hej decka, máte rady ninja korytnačky? A máte rady Batmana? Tak tento komiks je definitívne pre vás. Po udalostiach v predchádzajúcom príbehu, keď sa Ra's al Ghul dal dokopy so Shredderom a neúspel, sa členovia Ligy vrahov rozhodli, že potrebujú niekoho fyzicky silnejšieho. A tým vyvoleným je Bane. Bane, yes, that's my name. When you hear the name Bane, I guarantee the pain. I'm coming after you, Bruce Wayne. I'm stronger, smarter, clinically insane. Okrem Banea si zaosťujú aj Robin, Mr. Freeze, Bebop a Rocksteady, ako aj Casey Jones a April O'Neillová.
Tento komiks má jednoduchý, ale prepracovaný príbeh a ak sa vám páčil prvý diel, druhý si nenechajte ujsť. A ešte raz Batman, tentoraz zo série DC komiksový komplet s príbehom Pod maskou. Poznáte to. Samozvaný hrdina sa cíti osamelý, tak si nájde mladého poskoka a keď ten poskok vyrastie, nájde si nového poskoka, podobného tomu starému. Ale ak máte psychopatických nepriateľov napríklad ako je Joker, tak iba otázkou času, než sa tomu poskokovi niečo stane. What hurts more? A or B? Forehand or backhand? Taký osud postihol Jasona Todda, druhého Robina, ktorý bol vďaka Jokerovi považovaný celé roky za mŕtvého. Ale opak je pravdou. Jason Todd je po 15 rokoch späť, ale nie je to vôbec príjemné zvítanie. Jason prežil a rozhodol sa, že za to, čo sa mu stalo, zaplatia všetci. Nielen Joker, ale aj jeho bývalý mentor Batman. Tento komiks odporúčam, ak si chcete prečítať trochu dospelejší príbeh. A hlavne odporúčam jeho animovanú adaptáciu. Vydavateľstvo Krev pokračuje v vydávaní komiksov Deadpoola a... Čauko. Chcem recenzovať svoj komiks. Máme na toto rozpočet? Nie? Wait, nemáme na teba rozpočet. Sklapni Gordon Ramsay všetkých nerdov a nahoď obrázky. Fajn, ako chceš. V mojom novom komikse som dosiahol jednotu s vesmírom. A je to awesome. A dôvod, prečo si sa dal na zem je aký? K tomu sa dostanem. Frodo Šulín? Čo si povedal? Pokračuj. Ako som vravel, príbeh je awesome. A za všetko môže Red Skull. A vďaka ňomu je zo mňa nový človek. Niečo viac o svojom komikse nepovieš? Je to komiks o mne, je to awesome, viac nepotrebuješ vedieť. OK, tak to bol Deadpool. Ak neočakávate veľa audio komiksu, budete spokojní.